Vážení prítomní, dovolte mi, aby som predstavila triednych učiteľov. V 9. C triede pani učiteľka magistra Martina Pániková. V 9. B trieda triedny učiteľ magister Martin Matejčuk. Dovolte mi, aby som vám predstavila žiakov 9. C triedy. Lucia Andrášiková. Marko Doháňuš. Adam Dojčak. Ema Gráfiová. Margarita Ilsner. Marián Hrabovský. Vanessa Hrbíková. Viktória Anna Chovanová. Daniela Juhásová. Viktória Kálaziová. Samuel Laho. Hanna Letková. Nikolas Lvecký. Kristýna Papová.
Pečinu, Daniela Poročáková, Lenka Smoradová, Clarisa Sásová, Michal Škvára, Boris Finák, Tiffany Tótová, Sofia Turianicová, Patrik Vacek, Ema Vašeková, Dávid Vendel, Matej Zachar, Samuel Želovič. Dovolte mi, aby som vám predstavil žiakov 9. D triedy. Samuel Balko, Lea Barač, Tamara Brenková, Roxana Čviríková, Robert Dráfy, Vanessa Göková, Daniel Halás, Roland Hanďa, Lea Hopanová, Sára Kečkejšová, Dávid Konchor, Martin Košťák, Laura Karin Kováčová, Nela Krkošková, Olivia Kucmanová, Alex Legutka, Patrícia Lörinsová, Sofia Poller, Denis Sekanek, Stella Šipekiová, Dominik Tanka, Damien Vajda, Damian Bindeš, Milá pani riaditeľka, pani zástupkyne, milý učiteľský zbor, rodičia a v neposlednom rade, milí naši spolužiaci. Dnes sme sa tu zišli, aby sme sa rozlúčili s jednou dôležitou kapitolou v knihe našich životov. Táto kapitola sa začala, keď sme pred 9 rokmi po prvýkrát prekročili brány našej školy. Všetko bolo pre nás tedy nové a neznáme. Cítili sme sa ako malé rybky, ktoré plávajú do neznámeho mora, plného morských prúdov. Sadli sme si do lavíc, vystrašení a plní očakávaní z niečoho nového. Prváčikovia, ktorí nevedeli písať ani čítať. Niekedy sa nám v očiach objavili slzy, keď sme chceli ísť domov k svojej mame. Postupne sme však rástli, učili sa nové veci, spoznávali nových priateľov, tvorili si spomienky, ktoré ostanú v našich srdciach navždy. Čelili sme výzvam, niekedy sme sa potkli, ale vždy sme sa postavili a pokračovali sme v ceste ďalej. Každý jeden z nás prežil nezabudnutelné chvíle od radosti až k náročným výzvam.
Každý jeden z týchto momentov nám dal niečo a posunul nás o krok vpred. Za týchto krásnych 9 rokov sme stihli všetko. Okrem učenia sme sem tam nahňovali aj našu pani učiteľku a pána učiteľa, ktorým patrí najväčšia vďaka. Boli ste nám veľkou oporou, druhou rodinou, poradcom, ale i kritikom. Našli ste si pre nás v ťažkých chvíľach pekné slovo, pohľadenie či radu. Preto v mene obidvoch tried ďakujem našim triednym učiteľom, pani učiteľke Martine Pánikovej a pánovi učiteľovi Martinovi Matýčukovi, ktorí nás okrem učenia viedli k dobrému správaniu, brali nás na výlety, často riešili malé triedne spory, ale všetci vieme, že robili oveľa viac ako museli. Vaša trpezlivosť, pochopenie a odhodlanie nás učili nielen vedomostiam, ale aj životným hodnotám. Ďakujeme za vašu snahu, pomoc a námahu. Počas nášho štúdia sme si samozrejme všimli modernizáciu a stúpajúcu úroveň školy, za čo patrí veľká vďaka pani riaditeľke a pani zástupkyniam. Naši milí rodičia, ďakujeme vám za vašu nekonečnú lásku, podporu a obetavosť. Stáli ste pri nás vo všetkých chvíľach, či už dobrých alebo zlých. Boli ste pri nás od prvého krôčiku až po tento dôležitý deň, ktorým sa lúčime s našou školou. Bez vás by sme to nezvládli. Vaša viera v nás nám dodávala silu a odvahu pokračovať a snažiť sa byť lepšími. Váš čas, energia a nekonečná trpezlivosť nám pomáhali rásť a dosahovať naše ciele. Keď sa dnes lúčime, naše srdcia sú plné zmiešaných pocitov. Mnohí sme chceli, aby tento deň prišiel čo najskôr, no teraz máme ľúto opustiť našich kamarátov, učiteľov a vydať sa na cestu neľahkým životom. V tomto okamihu lúčenia sa pozeráme do budúcnosti, ako vtáky, ktoré prvýkrát otvárajú silné krídla a chystajú sa vzlietnúť k novým obzorom. Za toto krásne obdobie sme veľmi vďační, keď si to niektorí nepriznáme. Nech je každé ráno novým začiatkom, každé stretnutie novou príležitosťou a každá výzva ďalším krokom k našim snom. Pamätajte si, že život nie je len o počte nadýchnutí, ale o chvíľach, ktoré nám berú dých. Ďakujeme, milá škola, za všetko, čo si nás naučila, s Bohom, pedagogický a nepedagogický zbor. A nám, deviatakom, prajem veľa šťastia do života. Teraz poprosíme pani riaditeľku, doktorku Bystrickú, aby sa ujala slova. Vždy, keď cítime, že v našom živote niečo pekné končí, sme smutní a chce sa nám zvolať, neodchádzaj chvíľa, prosím. Ale človek je príliš slabý na to, aby mohol zastaviť čas. V našom živote je to však zariadené tak, že každý deň niečo pekné končí a niečo pekné začína. Ctení rodičia, vážený pedagogický kolektív, milí deviatáci. Všetkých vás vítam pri vzácnej príležitosti slávnostnej rozlúčke deviatakov. Tá je pre nás radosná, no zároveň i smutná. Radosná preto, že z malých prváčikov vyrástli krásni mladí ľudia, ktorí práve tu, na tejto škole, nadobudli vedomosti, zručnosti a návyky potrebné pre život a dnes sú pripravení opustiť svoju základnú alma mater. A práve preto je pre nás táto chvíľa smutná. Trhajú sa väzby, ktoré sme 9 rokov trpezlivo a s veľkou láskou splietali. Ďakujem vám, rodičia, za to, že ste si našli cestu ku škole, k pedagógom, ktorí sa o vaše poklady starali. Možno ste nie vždy súhlasili s ich rozhodnutiami, ale väčšina z vás pochopila, že ich cieľom bolo vychovať z nich čestných, sebavedomých a slušných ľudí. Ešte raz vám ďakujem za dôveru.
Milí žiaci, 9 rokov, ktoré ste strávili na našej škole, ubehli ako voda. Spomínam si na vaše prvé kroky do školy, na vaše obavy i nadšenie, keď ste sa prvýkrát stretli so svojimi spolužiakmi a pani učiteľkami. Odvtedy ste vyrástli, dospeli a získali mnoho vedomostí, zručností a nezabudnutelných zážitkov. Dnes sa lúčime, ale nezabúdajte, že dvere našej školy budú pre vás vždy otvorené. Čakajú vás nové výzvy, nové príležitosti a nové dobrodružstvá. Verím, že všetko, čo ste sa tu naučili, vám pomôže zvládnuť akékoľvek prekážky a naplniť vaše sny a ciele. Prajem vám veľa úspechov na vašej ďalšej ceste. Nech vás prevádza šťastie, zdravie a láska. Pamätajte si, že najdôležitejšie je veriť si a nikdy sa nevzdávať. Teraz poprosím pani riaditeľku, aby ocenila najlepších žiakov za aktívnu prácu a reprezentáciu školy počas dokázky z základnej školy. Milí deviatáci, na návrh vašich prírodných učiteľov spolu s predsedníčkou rodičovskej rady odmeníme tých z vás, ktorí svojím prospektom, správaním a prácou naviac v súťažiach a olympiádach reprezentovali svoju školu. Damian Vindiš za vzornú reprezentáciu školy v okresnom kole súťaže Mladí záchranári civilnej ochrany. Laura Karin Kováčová za 3. miesto na majstrovstvách kraja vo Vyvíjanej. Olivia Kucmanová za 3. miesto na majstrovstvách kraja vo Vyvíjanej. Za 3. miesto na majstrovstvách kraja vo Vyvíjanej a vzornú reprezentáciu školy v športových súťažiach. Samuel Palov za 1. miesto v celoslovenskom kole športovo-jazykovej súťaže 1:0 pre Nemčinu a za vzornú reprezentáciu školy vo futbale i v atletike. Daniel Halás za 1. miesto v celoslovenskom
športovo-jazykovej súťaže 1:0 pre Mienčinu, za úspešnú reprezentáciu školy vo futbale a v prehadzovanej. Roxana Číriková za 3. miesto na majstrovstvách kraja vo Vybíjanej, za 3. miesto na majstrovstvách kraja v prehadzovanej, za 3. miesto v okresnom kole atletickej súťaže Dustiev. Patrícia Levrincová za 2. miesto v okresnom kole matematickej olympiády a za 2. miesto v okresnom kole Pythagoriády za výborný prospekt a vzorné správanie. Alex Legutka za 2. miesto v okresnom kole diepisnej olympiády, za 5. miesto v krajskom kole diepisnej olympiády, za úspešnú reprezentáciu školy v geografickej olympiáde, výborný prospekt a vzorné správanie. Tamara Brenková za 3. miesto v krajskom kole jazykový kvet v kategórii poézia, próza v nemeckom jazyku, za úspešnú reprezentáciu školy v okresnom kole Pythagoriády a vzorné správanie. Stella Šipekiová za 3. miesto v krajskom kole jazykový kvet v kategórii poézia, próza v nemeckom jazyku, za 3. miesto na majstrovstvách kraja vo Vybíjanej, za 3. miesto na majstrovstvách kraja v prehadzovanej, za 3. miesto v okresnom kole atletickej súťaže Dustiev, za výborný prospekt a vzorné správanie. Za aktívnu účasť na školských akciách, pomoc triednej učiteľke a veľmi dobré vyučovacie výsledky Lucia Andrašíková, Emma Vašeková, Clarisa Stásová, Margarita Pilsner a Hanna Lenková. Ďakujeme za ocenenia a sľubujeme, že takto aktívne budeme pracovať aj na stredných školách a budeme aj naďalej šíriť dobré meno našej školy. Prosím pani Tegláš, aby sa nám prihovorila za našich rodičov. Vážená pani riaditeľka, učiteľský zbor, milí rodičia, ctení hostia. Bolo teplé babie leto. Húcol vetrík, rozfúkával tlačom štice a usiloval sa ukoristiť pestrofarebné motýle z dievčenských vrchočov, ktoré nami s toľkou láskou ráno spievali. Po niektorých domách netrpezlivo prešľapovali pred sieni, nedočkali, kedy sa už poberú do školy, no našli sa aj takí, čo sa nevedeli odtrhnúť od hračiek v detskej izbe. Vôbec nechceli byť veľkí.
Bojazlivo sa túlili k maminým sukniam v otcovej náruči, keď ich za ruku prvýkrát viedli do školy. Koľko seba zabrenia sa posledný rozlúčkový stisk ruky a post mame, otcovi. Odrazu každý zostal uprostred veľkého davu sám, no trvalo to len okamih. O chvíľu vás držala za ruku pani učiteľka a pani vychovateľka. Veru, bolo to pred 9 rokmi, keď ste do školských hlavíc prvýkrát zasadli, kde vás čakali šlavikár a matematika. Po prelúskaní prvých písmeniek a čísel ste objavili nové svety. Zrazu ste vedeli zrátať, čo stojí čokoláda so zmrzlinou, prečítať prvú knihu, napísať prvý list. Roky rýchlo plynuli, mali ste svoj obľúbený predmet. Triedni učitelia sa stali vašimi druhými rodičmi, takisto láskavými, chápajúcimi a odpúšťajúcimi drobné prehrešky. No nie len oni. Všetci, ktorí sa o vás starali počas celého štúdia, si zaslúžia dnes našu, ale aj vašu úctu a vďaku. V mene rodičov vám chcem poďakovať za každú chvíľu, ktorú ste s našimi deťmi strávili, za každú vedomosť, ktorú ste im odovzdali, za trpezlivosť a dovolte mi poďakovať za tie pochodne, ktoré ste v našich deťoch zapálili, ktoré budú ešte dlho horiť v našich deťoch a ukazovať ten správny smer. Milé naše deti, dnes nadišiel čas rozlúčiť sa s vašou školou, spolužiakmi a učiteľmi. Tak ako každý z vás mal inú cestu do školy, niekto kľukatú, rýchlu, niekedy upršanú, inokedy slnečnú, želám vám v mene nás rodičov šťastnú cestu životom a novými výzvami, plynulú a krásnu, pretože sa mení a rozvíja, tak ako bola vaša cesta sem po dnešný deň. Veľa úspechov v ďalšom štúdiu a verím, že sa ešte vaše aj naše cesty stretnú. A na záver prosím naše spolužiačky, aby sa nám prihovorili svojou piesňou. Spievajú a hrajú Vanessa Hrbíková, Ema Dráfiová, Stella Šipekiová, Sofia Oler, Olivia Kucmanová a Laura Krajín-Kováčová. Thank you.
plnosť končí. Všetkým ďakujeme za účasť a prajeme vám pekný zvyšok dňa. Rodiny, príslušníci a priatelia nám môžu pogratulovať vonku na školskom dvore.